Trnavské osvetové stredisko a Trnavský samosprávny kraj vás pozýva na trojkráľový koncert 6. januára o 15. hodine. Vo františkánskom kostole bude koncert terchovskej nebeskej muziky, koledy a vinše v štýle world music. Vstupenky si môžete zakúpiť len za 7 eur pod mestskou vežou a na maxiticket.sk. Akciu podporili Perfora, Primapek, Boris Prítrský, Javis, Apimet a Medolandia, ďalej Coop Jednota Trnava, Tescoma, Pizza Express a Region Trnava. Mediálni partneri Mestská televízia Trnava, Trnava Live, televízia Vita, Trnavské rádio, Maxiticket a Rádio Éter.